Vítajte pri premiérovej časti noviniek zo sveta popkultúry v podaní týmu Popkult. 5 noviniek od dvoch geekov z jedného sveta popkultúry. 25. mája začalo tzv. DC Rebirth. O čo ide? Nuž, Jeff Jones, súčasný kreatívny riaditeľ DC Comics, tvrdí, že to nie je reboot a zatiaľ to tak ani nevyzerá. Na komplexné hodnotenia si ešte chvíľu počkáme. Prvé čísla predajov však naznačujú, že to DC myslí naozaj vážne. DC Rebirth 1 má za sebou už druhú dotlač a komiks Green Arrow číslo 1 si našiel cestu už k takmer 100 000 čitateľom. CD Projekt Red, firma zodpovedná za všetky 3 diely počítačovej hry Zaklinač podľa skvelej knižnej fantasy predlohy, oznámila hru Gwent. Ide o digitálnu kartovku podobnú hre Hearthstone od Blizzardu, ktorá sa objavila ako minihra v hre o Zaklinačovi. Na jeseň tohto roka sa chystá beta test a podľa prvých informácií a obrázkov to vyzerá na schopného vyzývateľa Hearthstoneu. Firma Rexhry vydala v českom jazyku novú spoločenskú hru s názvom Veľká kniha strašlivých čár. Ide o hru pre 2 až 5 hráčov od 12 rokov s hernou dobou okolo 90 minút. Hráči sa v tejto hre stanú mágmi, učňami, ktorým sa podarilo do sveta vypustiť monštra. Hráči hrajú spoločne proti hre a bez dobrej spolupráce je nemožné túto hru vyhrať. V polovici júna prebiehala konferencia E3. Ide o konferenciu, kam prichádzajú výrobcovia počítačových hier a iné firmy a predstavujú novinky. Tohtoročná E3 priniesla napríklad novú verziu Xbox One, pokračovanie hry Batman s možnosťou hrať vo virtuálnej realite a trailery k hrám ako FIFA 17, Watch Dogs 2, Mafia 3, Battlefield 1 a mnoho iného. A na záver ešte pozvánka. 25. júna v Žiari nad Hronom odštartuje prvý ročník Geekfestu. Bude tam fantasy, sci-fi, japonská kultúra, spisovateľ Juraj Červenák a tým Popkult. Je sa na čo tešiť. Z Popkult noviniek je to na teraz všetko.